Ahojte, moje meno je Zuzana a som zakladateľkou Zenvia Quality, platformy nielen pre kvalitárov. V tomto videu si povieme niečo málo o Paretovom princípe. Dozviete sa, na čo slúži, ako ho vytvoriť alebo prečítať a mnoho ďalších. Paretov princíp je jednoduchý, ale neuveriteľne silný nástroj. V kvalite ho používame na to, aby sme z množstva možných príčin alebo chýb vedeli vybrať tie, ktoré majú najväčší dopad. Poďme si teraz ukázať, ako funguje a prečo vám môže ušetriť veľa času a peňazí. Možno vás prekvapí, že tento princíp nevznikol v priemysle, ale v ekonomike. Pareto si všimol, že väčšinu bohatstva drží malá skupina ľudí. Rovnaký princíp sa však opakuje aj v kvalite. Väčšinu chýb spôsobuje malý počet príčin. Keď riešime problémy bez analýzy, často sa snažíme opravovať všetko naraz. Ale to je neefektívne. Pareto nám ukáže, na čo sa sústrediť, aby sme dosiahli najväčší efekt. Pareto diagram má dve časti. Stĺpce ukazujú, koľkokrát sa chyba vyskytla a krivka nám pomáha určiť, ktoré chyby spolu tvoria väčšinu problémov. Keď nájdeme túto skupinu, vieme, kde zasiahnuť. Je veľmi dôležité, aby dáta boli presné. Nesprávne dáta rovná sa nesprávne závery. Keď máme spoľahlivé údaje, postup je jednoduchý a výsledky prehľadné. Pareto nie je samoučelné, nestačí ho nakresliť, musíme s ním aj ďalej pracovať. A nezabudajme sledovať aj menšie príčiny, ktoré sa môžu časom stať vážnejšími. Pareto je univerzálny nástroj. Ak ho použijete správne, môže vám pomôcť nielen v kvalite, ale aj v iných oblastiach firmy. Nejde o to robiť viac, ale robiť to, čo má najväčší efekt. Ak vás táto téma zaujala a chcete vedieť viac, môžete sa pridať do našej komunity, kde sa kvalite venujeme viac do hĺbky. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať like, komentár a odber, aby mohla ísť naša kvalita do sveta. Vidíme sa na budúce.